Ahojte, volám sa Mariana a som zakladateľkou a formulátorkou kozmetiky Mydlové. Vyvíjam kozmetiku, ktorá je vyrobená z kvalitných ingrediencií. Dala som si za úlohu vymyslieť zdravý dezodorant. Dezodorant, ktorý je šetrný k podpazušiu, ale robí aj čosi naviac. Mydlové dezodorant je tvorený z aktívnych látok na prírodnej báze. Tie spôsobujú rozklad baktérií, ktoré sú zodpovedné za zápach podpazuší. Vďaka týmto účinným látkam vám dezodorant bude fungovať až do 72 hodín od aplikácie. Dezodorant je naviac v papierovom, ľahko kompostovateľnom obale. Mydlové dezodorant môžeme používať dvoma spôsobmi. Zatlačte zo spodu tuby a jemne dezodorant vysunte. Prstom naberte malé množstvo dezodorantu a vmasírujte do podpazušia. Je tu aj druhý spôsob. Opatrne vysunte dezodorant a jemným klepkaním aplikujte dezodorant do podpazušia. Ruky trochu rozcvičte a je to. Chystáte sa na predĺžený víkend preč? Namažte si podpazušie a nechajte dezodorant doma. Je to naozaj tak jednoduché. To, že dezodorant funguje, dokazujú aj pozitívne reakcie našich zákazníkov. Funguje až do 72 hodín od aplikácie. Neobsahuje hliník ani sódu bikarbónu. Nefarbí čierne oblečenie. Je vhodný aj pre citlivú pokožku. Obal je kompostovateľný. Je to vegánsky produkt. Mydlové dezodorant je vhodný pre všetkých.